ovplyvniť rozhodnutie, aby Slováci išli voliť. Pretože ak rátame s tým, čo sa dokazuje skoro každé voľby, že 100% účasť budú mať príslušníci maďarskej menšiny a že 100% účasť zasa z iných dôvodov budú mať možno naši spoluobčania z cigánskeho etnika, tak spolu to vychádza okolo 1 600 000 voličov, ak odhadujem, koľko ich je. A ak Slováci budú neaktívni, ak nepôjdu voliť, potom by sa stalo, že o ďalšom smerovaní Slovenska budú rozhodovať národnostné menšiny. A to by sme nemali dopustiť. Čiže my pôjdeme aj v týchto chladných dňoch medzi ľudí, práve preto, aby sme ich presviečali, že treba ísť voliť, treba sa zúčastniť a treba vyberať strany, nie podľa toho, či sú veľké, či malé, nie podľa toho, ako sa umiestňujú v prieskumoch, tým sa ešte vyjadri, ale podľa toho, či je strana čistá a či to myslí úprimne. To by malo byť také hlavné motívy rozhodnutia. Úprimne, myslím, s ochranou národných záujmov, či si nerobí na národnej politike len biznis, lebo aj také strany sú. No a čo sa týka tých volebných prieskumov, ja chcem ľuďom povedať, že aby sa vykašľali na všetky volebné prieskumy, aby jednoducho verili sami sebe a rozhodovali sa nie podľa menu, ktoré im chce niekto natlačiť do hlavy, ale podľa toho, čo im hovorí hlava, srdce a rozum.